Dobrý deň. Vážení poslanci, milí spoluobčania, milí hostia. Vítam vás na 17. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva vítam poslancov obecného zastupiteľstva, predsedničku obecného úradu, pani inžinierku Katarínu Kováčovú, hlavnú kontrolórku obce magistru Zuzanu Švarc-Hajsovú a všetkých prítomných. Neprítomní poslanci nie sú, takže konštatujem, že prítomní je 11 poslancov, konštatujem, že obecné zastupiteľstvo označenia schopné. Návrh programu bol zverejnený na úradnej tabuli obce v zákonom predpísanej lehote. Materiály na rokovanie boli zverejnené na webovom sídle obce. Súčasne si vás dovolím informovať, že z dnešného zasadnutia sa bude robiť stručná zápisnica. A myslím, že aj nahrávka, lebo tak to už bolo v minulosti. Tak ideme k bodu číslo 2, je to voľba pracovného orgánu obecného zastupiteľstva. Za predsedu Národnej komisie navrhujem poslanca pána inžiniera Vanča a za členov Národnej komisie poslancov pána Holého a pani Moravčíkovú. Prosím predsedu Národnej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 244. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží schvaľuje predsedu návrhovej komisie pána Vanča a členov pána Holého a pani Moravčíkovú. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nehlasoval? Ďakujem. Konštatujem, že predseda členov Národnej komisie boli schválení. Za zapisovateľku dnešného rokovania zastupiteľstva určite magistru Zuzanu Kratochvílovú a za overovateľov zápisnice dnešného rokovania určujem poslancov Zvráznovská a Šilovčík. Môže byť? Ďakujem. Takže predkladám návrh programu 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Je to za prvé otvorenie zasadnutia, voľba pracovných orgánov obecného zastupiteľstva, schválenie návrhu programu 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva, správa hlavnej kontrolórky obce o plnení uznesení, za piate zámena pozemkov ako prípad orgánov predeľovania obcového Zálužie Slovenskou republikou, za šieste návrh VZN číslo 2/25 o vyhlásení záväzných častí územného plánu obce Veľké Zálužie, zmeny a doplnky číslo 1, za siedme návrh na predloženie projektového zámeru a žiadosti o nenávratný finančný príspevok, zvýšenie energetickej hospodárnosti existujúcich verejných budov, obecný úrad Veľké Zálužie, za 8. návrh na predloženie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku z programu Slovensko, Veľké Zálužie verejná kanalizácie, rozšírenie a intenzifikácia ČOV, za 9. návrh na schválenie úverového krytia pre investičnú akciu Veľké Zálužie verejná kanalizácia, rozšírenie a intenzifikácia ČOV, za 10. návrh členstva obce v oblasti organizácií cestovného ruchu Nitrianska organizácia cestovného ruchu. Za 11. návrh na predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku na rozvoj cestovného ruchu z rozpočtovej kapitoly Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Je to API domček, včelí domček s oddychom na ochranu prírody. Za 12. rôzne, za 13. záver. Prosím teda predsedu Národnej komisie, predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 245. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží schvaľuje program 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Veľkom Záluží. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nehlasoval? Ďakujem. Ideme k bodu číslo 4. Je to správa hlavnej kontrolórky obce o plnení uznesení. Prosím teda hlavnú kontrolórku, aby priniesla správu o plnení uznesení. Bolo prijatých okolo 22 uznesení, dve uznesenia neboli prijaté a to uznesenie číslo 235-241. Všetky prijaté uznesenia boli podpísané starostom a zákonom stanovené na lehote. Počet splnených uznesení je 10 členov rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesení, ktoré sú splnení, je ich 9. Uznesenia, ktoré boli zrušené na poslednom zasadnutí, boli 3, a to z roku 2023 to bolo uznesenie 78 a z roku 2025 to bolo uznesenie 214 a 218. Ďakujem. Môžem len otázku? Prečo nebola správa zverejnená v materiáloch? Pretože mám zdravotné problémy, mám
Dobre, v poriadku. Môže byť dodatočne doposlaná tá správa? Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. Prosím na predsedu návrhu komisie prednesol návrh uznesenie. Uznesenie číslo 246. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky k plneniu uznesení prijatých obecným zastupiteľstvom. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 5. Je to zámena pozemkov o prípad dvojmesačného zatiaľa medzi obcov Veľké Záluží a Slovenskou republikou. Vážení poslanci, 9.5.2025 sa obec Veľké Zálužie obrátila na psychiatrickú nemocnicu Veľké Zálužie o žiadosti o zámenu pozemkov, ktoré sú vo vlastníctve Slovenskej republiky a správe psychiatrickej nemocnice Veľké Zálužie. Ministerstvo zdravotníctva SR udelilo dňa 23.6.25 predbežný súhlas prevodu. Predmetom zámeny sú v zmysle geometrického plánu pozemky vo vlastníctve obce, nachádzajúce sa v katastrálnom území Veľké Zálužie. Ide o schválenie dvoch uznesení, kde sa v prvom uznesení jedná o samotnú zámenu pozemkov a následne druhé uznesenie, kde ide o schválenie zmeny o budúcej zmluve. Ide vlastne o výmenu pozemkov, ktoré má psychiatrická nemocnica zastavané potom a má sa ten plot meniť. A keď sme chceli robiť aj ten chodník pod kaštielom, tak jednoducho zachádza nám to pletivo až do našich pozemkov, tak sme sa dohodli s riaditeľom, že keď budú robiť nové oplotenie, takže dáme tie pozemky tak, aby to bolo správne aj pre nás, aj pre nich. Jedná sa o to, že pred pánom doktorom by sme to tiež tak vykrojili, aby sa tam autá mohli postaviť nie pozdĺžne, ale riečne. Prešlo by nám tam viacej aut a vlastne pod tým kaštielom. Takže dodržíme všetko, meníme to jedna k jednej. Nič nedávame, akorát geometrickým plánom sa to odčlení a pod sa spraví na miestach, na ktorých sa má. Lebo nie je to dobré, tak len toto som chcel povedať, že ako to je. Dohodli sme sa s pánom riaditeľom, muselo to ale schváliť teda ministerstvo, to nám to predbežne schválilo, takže teraz potrebujeme schváliť na to. A to priečné parkovisko, to si nemocnica urobí, hej? Či to budeme robiť my? Nie, to parkovisko budeme robiť my, nemocnica spraví len plot. Aha, dobre. Dobre, tak prosím predsedu návrhu komisie prednesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 247. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží po A prerokovalo žiadosť obce Veľké Zálužie obecná 955/2951335 Veľké Zálužie o zámenu pozemkov medzi obcov Veľké Zálužie a Slovenskou republikou. Po B berie na vedomie stanovisko finančnej komisie. Po C súhlasí so zámenou pozemkov označených v geometrickom pláne číslo 233/2024 vypracovaného inžinierom Máriom Sekerešom dňa 27.3.2025, overeného okresným úradom Nitra, katastrálnym odborom dňa 23.4.2025 pod číslom G1-767/2025, nachádzajúcich sa v obci a katastrálnom území Veľké Zálužie. Sú to nasledovné parcely. Parcela číslo 564/49 o výmere 53 m2, 564/50 o výmere 11 m2, 564/117 o výmere 455 m2, 564/118 o výmere 381 m2, 564/121 o výmere 53 m2 a 564/122 o výmere 8 m2 v celosti 1/1 pomere k celku. Za pozemok v označení v geometrickom pláne číslo 222/2024 vypracovaného inžinierom Máriom Sekerešom dňa 8.7.2024, overeného okresným úradom Nitra, katastrálnym odborom dňa 14.8.2024 pod číslom G1-1595/20247, nachádzajúci sa v obci a katastrálnom území Veľké Zálužie, parcela číslo 11/107, druh pozemku ostatná plocha, výmera 961 m2 v celosti v pomere k celku, a to bezodplatne. Po D schvaľuje text zámennej zmluvy. Ďakujem. Dávam teda hlasovanie k tomu niečo. Tak dávam teda hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 6, je to návrh VZN. Je to ešte 248? Tak ešte druhé uznesenie.
Uznesenie číslo 248. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží po A prerokovalo podľa bodu 9 vecné bremená a záložné právo internej smernice číslo 1/2024 dodatok číslo 1 v plnom znení zásady hospodárenia s majetkom obce Veľké Zálužie, návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve, ktoré predmetom je zriadenie vecného bremena k pozemku parcela číslo 11/107, ostatná plocha 961 m2, spočívajúce v práve prechodu a vstupu pešo, motorovými, nákladné aj osobné a nemotorovými vozidlami, technickými zariadeniami, strojmi, mechanizmami v nevyhnutnom rozsahu, a to na dobu neurčitú a bezodplatne cez uvedený pozemok v prospech Slovenskej republiky, zastúpená správcom Psychiatrická nemocnica Veľké Zálužie so sídlom Rínok 334/48 951 3 Veľké Zálužie IČO 0067274 ako vlastníkom parcely číslo 11/31 ostatná plocha o výmere 15 876 m2 nachádzajúcej sa v obci v katastrálnom území Veľké Zálužie. Po B schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena so Slovenskou republikou zastúpenou správcom Psychiatrická nemocnica Veľké Zálužie so sídlom Rínok 334/48 951 3 Veľké Zálužie IČO 0067274, a to tak, že obec Veľké Zálužie ako budúci povinný z vecného bremena a Slovenská republika ako budúci oprávnený z vecného bremena uzatvoria zmluvu o zriadení vecného bremena, predmetom ktorej bude zriadenie vecného bremena na nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v katastrálnom území Veľké Zálužie, obec Veľké Zálužie, okres Nitra, označené v geometrickom pláne číslo 222/2024 vyhotovenom Geotom SRO dňa 8.7.2024, úradne overenom 14.8.2024 po číslom G1 1595/2024 ako novovytvorená parcela registra C KN číslo 11/107 druh pozemku, ostatná plocha o výmere 961 m2 v celom rozsahu v prospech každodobého vlastníka nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v katastrálnom území Veľké Zálužie, obec Veľké Zálužie, okres Nitra, parcela číslo 11/31, ostatná plocha o výmere 15 876 m2 bezodplatne na dobu neurčitú. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa, niekto nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 6, je to návrh VZN číslo 2/2025 o vyhlásení záväzných častí územného plánu obce Veľké Zálužie. Sú to zmeny a doplnky číslo 1. Žiadosť o otvorenie územného plánu bola vylúčená od spoločnosti Green Energy Holding z dôvodu umiestnenia elektrickej stanice v katastri obce. Obecné zastupiteľstvo prerokovalo o schválení 12.12.2024 návrh územného plánu, na základe ktorého sa začal proces obstarávania zmien a doplnkov číslo 1. Dnes treba schváliť VZN ohľadne týchto zmien a doplnkov územného plánu. Prosím teda predseda návrhovej komisie predniesol na uznesenie. Uznesenie číslo 249. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží po A konštatuje, že pripomienky zo strany dotknutých orgánov štátnej správy a dotknutých právnických osôb sú v územnom pláne obce Veľké Zálužie za číslo 1 akceptované. Schválený územný plán obce Veľké Zálužie sa člení na záväznú a smernú časť. V záväznej časti územno-plánovacej dokumentácie sú ustanovené plochy pre verejnoprospešné stavby na vykonanie asanácie a pre chránené časti krajiny. Po B akceptuje stanovisko Regionálneho úradu pre územné plánovanie v Nitre územno-plánovacej dokumentácii číslo 11225/2025-19.1.1 schvaľuje územný plán obce Veľké Zálužie zmene doplnky číslo 1. Po D uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení obce Veľké Zálužie číslo 2/2025 zo dňa asi dnešného 10. zo dňa 10.7.2025 o vyhlásení záväzných častí územného plánu obce Veľké Zálužie zmene doplnky číslo 1. Po E odporúča obci. Po A obec sústavne sleduje, či sa nezmenili územno-technické, hospodárske a sociálne predpoklady, na ktorých základe je navrhnutá koncepcia organizácie územia. Ak dôjde k zmene predpokladov alebo je potrebné umiestniť verejnoprospešné stavby, obec obstará doplnok a zmenu územno-plánovacej dokumentácie. Po B
pravidelne, najmenej však raz za 4 roky, preskúmať schválený územný plán obce Veľké Zálužie, či nie sú potrebné jeho zmeny alebo doplnky, alebo obstaranie nového územného plánu. C. Obec obstará zmenu alebo doplnok územného plánu obce, ak je potrebné na zosúladenie s územným plánom regiónu alebo s jeho zmenami a doplnkami. D. Obec vyhotoví o obsahu územného plánu registračný list, ktorý spolu s kópiou uznesenia o schválení doručí Úradu pre územné plánovanie Nitra. E. Obec zverejní záväzné časti územno-plánovacej dokumentácie spolu s VZN, vyvesením na úradnej tabuli najmenej na 15 dní, ako aj iným mieste obvyklým spôsobom, doručením dotknutým orgánom štátnej správy. F. Uložiť schválený územný plán obce na obecnom úrade, stavebnom úrade a na regionálnom úrade pre územné plánovanie v Nitre. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 7. Je to návrh na predloženie projektového zámeru a žiadosti o nenárodný finančný príspevok. Je to zvýšenie energetickej hospodárnosti existujúcich verejných budov a jedná sa o obecný úrad Veľké Zálužie. Obec sa plánuje zapojiť do vyhlásenej výzvy na zvyšovanie energetickej hospodárnosti existujúcich budov. Jedná sa o budovu obecného úradu. Plánované investičné aktivity sú zateplenie pochodových stien a plášťa budovy, zateplenie výmena strechy, výmena otvorových konštrukcií, modernizácia vykurovacieho systému, inštalácia systému vetrania a chladenia, modernizácia systému teplej vody, výmena svietidel, vrátane výmeny rozvodov elektroinštalácie. Oprávnenia a zabránenia zvýnanej vlhkosti stien, opatrenia prenášajúce úspor primárnej energie, realizácia priespustných povrchov budovy, realizácia opatrení zlepšujúcich kvalitu vnútorného prostredia. Návrh bol prerokovaný tiež vo finančnej komisii obecného zastupiteľstva vo Veľkom Záluží. Prosím teda predsedu finančnej komisie, aby prednesol stanovisko komisie. Finančná komisia odporúča uzniesť sa na podanie žiadosti o príspevok a schválenie spolufinancovania projektu. Ďakujem. Prosím teda predseda novej komisie prednesol národné uznesenie. Uznesenie číslo 250. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží a prerokovalo predložené žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry výzva číslo PSK CEA 007 2024 ITFRR zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov zo Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške minimálne 15% z celkovej sumy oprávnených z rozpočtu obce Veľké Zálužie, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie, po B schvaľuje predložené žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry výzva číslo PSK CEA 007 2024 ITI EFRR, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov zo Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške minimálne 15% z celkovej sumy oprávnených z rozpočtu obce Veľké Zálužie, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 8. A je to návrh na predloženie žiadosti o poskytnutie národného finančného príspevku z programu Slovensko. A je to Veľké Zálužie, verejná kanalizácia, rozšírenie a intenzifikácia ČOV. Obec sa plánuje zapojiť prostredníctvom programu Slovensko SK do vyhlásenej výzvy číslo PSK _MZP _001 _2023 _DV EFRR na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenárodného finančného príspevku. Názov projektu Veľké Zálužie, verejná kanalizácia, rozšírenie a intenzifikácia ČOV. Termín realizácie projektu maximálne bude 24 mesiacov. Celkové predpokladané náklady 21 843 097,48 eur. Výška spolufinancovania, zdroj EU je 92%, 8% máme spolufinancovanie my. A vychádza to na teda 20 095 649 68 eur by nám malo platiť zdroj EU. A
a naše financovanie by malo byť 8%, to je 1 747 447,80 eur. Obec má vypracovanú projektovú dokumentáciu, rozpočet a vydané stavebné povolenie. Návrh bol prerokovaný v finančnej komisii obecného zastupiteľstva Veľkom Záluží. Prosím predsedu finančnej komisie, aby predniesol stanovisko komisie. Finančná komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu uznesenie na podanie žiadosti o príspevok a schválenie spolufinancovania projektu z rozpočtu obce ako aj formou úverovej. Ďakujem. K tomu niekto niečo? Ak nie, prosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na odnesenie. Uznesenie číslo 251. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží po A prerokovalo predloženie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku v rámci programu Slovensko výzva číslo PSK MZP 001 2023 DV EFRR výstavba stokovej siete čistiarne odpadových vod decentralizovaných systémov nakladania s komunálnymi odpadovými vodami a vodovodov. Ďakujem. Ešte ďalej. Ešte kus. Zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z programu Slovensko, zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške minimálne 8% celkovej sumy oprávnených výdavkov 21 843 097,48 eur, to je vo výške 1 747 447,80 eur. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie prípadne úverom. Po B schvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku v rámci programu Slovensko výzva číslo PSK MZP 001 2023 DV EFRR výstavba stokovej siete čistiarne odpadových vôd decentralizovaných systémov nakladania s komunálnymi odpadovými vodami a vodovodov, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z programu Slovensko, zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške minimálne 8% celkovej sumy oprávnených výdavkov 21 843 097,48 eur, to je vo výške 1 747 447,80 eur. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie prípadne úverom. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento prednesený návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 9. Návrh na schválenie úverového krytia pre investičnú akciu Veľké Zálužie, verejná kanalizácia, rozšírenie intenzifikácia ČOV. Obec si preto následne musí zobrať úver na financovanie projektu kanalizácie a ČOV, pretože nemá dostatok finančných prostriedkov. Vďaka úveru môže projekt uskutočniť skôr, ako by dokázala z vlastného rozpočtu. Ide o bežný spôsob, ako zabezpečiť rozvoj obce bez dlhého čakania na úspor. Úver budeme následne splácať postupne z príjmov obce. Návrh bol taktiež prerokovaný v finančnej komisii, prosím teda predsedu návrhu finančnej komisie, aby predniesol stanovisko komisie. Tomu bolo ešte nejaká kanalizácia? Áno, to je ono. To som už povedala predtým, že To isté vlastne. A toto bolo povedané v tom bode predtým. Takže prosím predsedu návrhu komisie, predniesol návrh na odnesenie. Uznesenie číslo 252. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží po A prerokovalo úverové krytie v zmysle podmienok špecifikácie činnosti podpory formou úveru pre obce z Komerčnej banky na realizáciu projektu Veľké Zálužie, verejná kanalizácia, rozšírenie a intenzifikácia ČOV, minimálne výške 8% celkových opravných nákladov a prípadných dodatočných nákladov. Po B schvaľuje úverové krytie v zmysle podmienok špecifikácie činnosti podpory formou úveru pre obce z Komerčnej banky na realizáciu projektu Veľké Zálužie, verejná kanalizácia, rozšírenie a intenzifikácia ČOV, minimálne výške 8% celkových opravných nákladov a prípadných dodatočných nákladov. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 10. Je to návrh členstva obce v oblasti organizácie cestovného ruchu, Nitrianska organizácia Stolice. Prosím prednosť obecného úradu pani inžinierku Kovačovú, aby predniesla stanovisko k predkladanému bodu. Obec Veľké Zálužie plánuje čerpať finančné prostriedky z Ministerstva cestovného ruchu a športu.
a z Fondu na podporu športu. Pre vlastne bodové zvýhodnenie projektov vo výzvach je zvýšenie bodov za členstvo v týchto organizáciách, tak preto sa rozhodli, aby sme ich boli členom aspoň minimálnym členským príspevkom, čo by bolo 350 € ročne. V rámci spolupráce je táto nitrianská organizácia cestovného ruchu pre svojich členov podporiť ich v oblasti marketingu, tvorby, podpory nejakých produktov, podpora financií na podujatia, takže by sme chceli aj toto využiť. Ďakujem. V rámci toho, že to sa boduje, takže toto nám prinesie nejaké body a môžeme vlastne získať tie finančné prostriedky, takže len za to sa pri tomu hlásime 350 €, nie je taký veľký peniaz a každý bod je dobrý. Takže prosím predseda komisie predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 253. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží po A prerokovalo členstvo v oblastnej organizácii cestovného ruchu Nitrianská organizácia cestovného ruchu a po B schvaľuje členstvo v oblastnej organizácii cestovného ruchu Nitrianská organizácia cestovného ruchu. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Ideme k bodu číslo 11. Je to návrh na predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku na rozvoj cestovného ruchu do rozpočtovej kapitoly Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Je to Happy domček, včelí domček s oddychom a ochranou prírody. Obec sa plánuje zapojiť do výzvy Ministerstva cestovného ruchu a športu o finančných príspevok na rozvoj cestovného ruchu. Názov projektu, to ste počuli, Happy domček, včelí domček s oddychom a ochranou prírody. Prosím teda prednosť obecného úradu, že informovala prítomných o predmetnej výzve. Táto výzva teraz skončí 15. júla. My spolupracujeme s pánom poslancom Kráznerským na príprave tohto projektu. Tým, že budeme už realizovať výstavbu cyklotrasy v tej zóne a rozhľadne, tak sme sa tak rozhodli, že by bolo fajn aj sprístupniť túto časť na taký turizmus, pešia turistika a trávenie voľného času v prírode. Tak tento Happy domček, včelí domček s oddychom na prírodu a rekreáciu, tak by sme v rámci toho chceli predložiť. Celkové oprávnené výdavky projektu sú teda maximálne do 30 000 a výška spolufinancovania je 10%. Ďakujem, pani prednostke. Ja som len privítal toto, čo mi povedali, pretože Andrej ako zástupca sa teda podujal aj na tú cyklotrasu, aj na tú rozhľadňu vlastne z jeho neziskovej organizácie, kde je spolufinancovanie nejakých 70 000, ktoré budeme sa zaplatiť, on neplatí to obec. Takže sa mu snažíme pomôcť a rozmysleli sme si, že ozaj to nebolo špatné, ten Happy domček je to vlastne na trase, kde by sa tí ľudia mohli zastaviť, kde by nejako relaxovali a možno by to bolo aj pekné pre obec, takže nie je to až taká vysoká cena. Budeme sa snažiť niečo šetriť, aby sme to vedeli zaplatiť. Takže teraz by som poprosil predsedu návrhu komisie predniesol návrh uznesenie. Ešte mám otázku k tomu uzneseniu, tam je vybodkovaná tá suma, tam píšeme z opravných výdavkov 30 000, to je 3 000, alebo čo tam opisujeme, nič? 33. Ešte sme nevedeli, lebo sme robili ten prieskum trhu, tak preto tam nebola ešte do dnešného dňa cena. Uznesenie číslo 254. Obecné zastupiteľstvo v Veľkom Záluží po A prerokovalo predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku na rozvoj cestovného ruchu z rozpočtovej kapitoly Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky a realizáciu projektu Happy domček, včelí domček s oddychom a ochranou prírody. Výzva číslo MIN-CRŠ /OPCR/01025 zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške 10% z celkovej sumy oprávnených výdavkov 30 000 €, to je vo výške 3 000 €. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie a po B schvaľuje predložené žiadosti o poskytnutie príspevku na rozvoj cestovného ruchu z rozpočtovej kapitoly Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky a realizáciu projektu Happy domček, včelí domček s oddychom a ochranou prírody. Výzva číslo MIN-CRŠ /OPCR/01025
zabezpečenie finančných prostriedkov na realizovanie projektu vo výške 10% z celkovej sumy opravných výdavkov 30 000 eur, to je vo výške 3 000 eur. A zabezpečenie financovania v prípade neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie. Ďakujem. Dávam teda hlasovať za tento návrh. Je niekto proti, zdržal sa niekto, nehlasoval. Ďakujem. Prišli sme k bodu číslo 12, je to bod rôzne. Do bodu rôzne predpovedáme ešte jeden zámer, kde sa obec plánuje zapojiť do prostredníctvom masky, to je náš výtych, to vyhlásené výzvy z programu rozvoja vidieka, obnova komunálnej techniky. Ide o odstránenie kosačky z kočiacich zariadení. Jednoducho dostala maska peniaze, kde musíme dočerpať. Každé obce máme nejakých 21 000 a rozhodli sme sa, že 5 obcí nakupuje kosačku. Jednoducho len sa podá žiadosť a malo by nám to prejsť. Odchádza nás Goliáš, ktorého tu máme už 11 rokov. No, takže sme sa rozhodli, že pridáme s týmto 5 obciam, je to Lehota, Jarok, Áriške a Lužianky. Ešte sa rozhoduje Trnové, možno to bude 6. Nič za to nedáme, keď to vyjde, kosačku budeme mať, keď to nevyjde, kosačku mať nebudeme. Budeme mať tie prírodci, nie tak? Ako? Každý bude mať svoju. Každý bude mať svoju. Nie je prírodci, kosačku. To jednoducho je to investícia za 100 000 eur, to nie je málo. Ale každá obec má vlastnú kosačku. Takže prosím teda predsedníka komisie, keď ja som návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 255. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkom Záluží po A prerokovalo predložené žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy MAS VITIS, výzva číslo MAS 052/7.4/7, zabezpečenie realizácie projektov v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z pôdohospodárskej platobnej agentúry, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie. Po B schvaľuje predložené žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy MAS VITIS, výzva číslo MAS 052/7.4/7, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z pôdohospodárskej platobnej agentúry a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Veľké Zálužie. Ďakujem. Dávam teda hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti, držal sa niekto, nehlasoval, ďakujem. Ešte by som vám chcel informovať, že bude možné, obratí sa na mňa správca športového areálu nášho, že či by sme nerozmýšľali nad tým, ako eliminovať tých psov, ktorí nám chodia na športový klub. Jednoducho, vy ste tam futbalisti, viete, ako to je. Ľudia nerešpektujú nič, chodia nám tam s veľkými psami, kde výkali máme na veľkom ihrisku, na tom detskom ihrisku, ktoré tam máme. Neviem, čo s tým spraviť, či prijať nejaké VZN-ko a zákaz psov. Nemám rád zákazy, pretože viete, to obmedzujete ľudí, ale aspoň niečo im zabezpečiť, že nejaké... Neviem to predstaviť, čo by sa nám hovorí. Takže to je len tak dané do placu, aby ste sa vedeli. Pálko? Mne sa vidí, že to VZN, čo sme primali asi 6 rokov dozadu, tak tam nie, že sa má každý odstráňovať. A je tam, myslím, že aj pokuta, že také, takže treba si sa to len toho chytiť a... dohodne kontrolovať, Takisto, No máme tam kamerový systém, takže tak by nebolo pomáhať. Ja volám na zákaz a hotovo, ale ten zákaz, že si má každý odstrániť tý výkaz, tam myslím, že je. Takže ty, keď vidíš, že bez voláča, tak môžeš sa vyprávať právne konanie. Dobre, neviem, či tam máme nejakú sankciu alebo čo. Treba to pozrieť, tak ich potom prispôsobiť, keď to potom to... Dobre, má ešte niekto bodu rôzne pánov poslancov? Ja by som ešte k tomu celému programu, vlastne, ako ste si všimli, týka sa väčšinou projektových vecí, kde sa snažíme získať finančné zdroje z Európskej únie vo všetkých smeroch a dúfame, že budeme úspešní. Je to nemalá robota a ďakujeme všetkým kolegyniam aj zúčastným, ktorí na tom spolupracujú s nami. Ďakujeme, že podávate projekt. Tak vypadá to, že tá kanalizácia
sa nám prejde. Robíme na tom 11 rokov, vidíte sami. Ja síce nesúhlasím s tým, ako sme vlastne dopadli s tými prečerpávačkami, lebo bude nám to mať veľký problém s tým, že veľa ľudí bude musieť robiť domové prečerpávačky, pretože ideme po cestách, ale teda nie je iná možnosť a kanalizáciu potrebujeme tak. Ja tiež ďakujem poslancom za to, že teda boli zhovievaví, toľko nám to trvalo, museli sme prerobiť celý projekt, išli sme teda iným projektom, neprešlo nám to, museli sme začať s týmto, konečne sme dostali stavebné povolenie, podali sme žiadosť, nevedeli sme sa, že sa máme zapojiť do tejto výzvy. Pamätáte si, v 2023 roku vyšla výzva na nejakých 150 miliónov. Ja som vtedy povedal, že my nestihneme urobiť projektovú dokumentáciu a keď sme všetko mali, tak mi povedali, že ale tí sú ešte nevyčerpané tie peniaze. My sme čakali na 500 miliónov. No tak sme sa zapojili do tejto výzvy, tej 150, no potom to zvýšili na nejakých 170, dostalo tam 40 miliónov, ktoré neboli vyčerpané, tak uvidíme, agglomerácia, ktorá by to mala dostať, tak verím tomu, že to prejde. Kedy to budú schváľovať? Do konca júla podávame žiadosť a je tam vyhodnocovacie obdobie do nejakých 3 mesiacov. A zajtra, alebo najneskôr v piatok spúšťame aj verejné obstarávanie na dodávateľa. Dodávateľ mesiac? Mesiac bude, lebo je to nadlimitná zákazka, tak mesiac. No takúto investíciu ešte veľké záložie nemalo. Je to veľká investícia, takže uvidíme, ako sa s tým popasujeme. Potom vás poprosíme aj pre súčinnosť, aj pre nás, že záleží na vás, ako to všetko povede. No ak už nemá niekto v prítomných poslancov, má ešte niekto niečo? Tak keď nie, tak prichádzame k záveru. Je to bod číslo 13. Ďakujem všetkým prítomným poslancom, zastupiteľstva a zamestnancov Omisného